Aj toto video vzniklo vďaka Refresher Plus. Pridaj sa na stránke refresher.sk/plus k predplatiteľom aj ty a podpor tvorbu kvalitného obsahu. V prvom filme hrala už keď mala 11 rokov. Film Love vyšiel pred viac ako 10 rokmi. Instagram nemá ešte ani rok a to, koľko má ona rokov, je častokrát spomínané a omielané aj v iných rozhovoroch. Aktuálne ju môžeme vidieť ako tanečničku 7. série Let's Dance. Kristina Svarinská, vítaj. Čaute. Čau. No a aktuálnou tematikou teda aj začneme, nakoľko teraz tancuješ v Let's Dance, tak si rovno pripomeňme tvoj posledný nedeľný výkon. Strúhal som si tam túto časť rovno, lebo tá otriasla slovenské internety. Crazy, crazy. Ja som sa teda na Instagrame vyjadril, že máš naviac a že to teda nepokorilo predchádzajúci výkon. Ako to vnímaš ty? U teba to nepokorilo, hej, predchádzajúci. Áno, samozrejme. Ako... Je mi to úplne jasné. Vieš čo, no tak ja to vnímam tak, že týmto som si odpálila celkom akože pekný dekel, by som povedala, lebo ten vals bol hrozne pokojný a taký akože veľmi nežno-romantický. Ja myslím si, že táto centrifuga, ktorá sa udiala na záver, bola nečakaná nielen z mojej strany, ale aj tak ako keby celkovo, že to ľudia nevnímali a nečakali, že sa to stane. Ako bol spokojný tvoj tanečný partner? Teraz myslíš, s ktorou časťou? Nemusíme to úplne analyzovať, nakoľko nie som Jano Ďurovčík. Ale... Nie, jasné. Vieš čo, ja myslím, že on je strašne zlatý v tom, že sa tak akože snaží a potom aj tak hecuje vždy pred tým výkonom, že máš to natrénované, dáš to, už si to len užíme. A potom vlastne na druhý deň, po tom prenose mi vždy povie, že už to videl asi 3500 krát a že to bolo vlastne super. Takže... Je zlatý, že nejde do takých tých momentov, že by ma dával dole, ale teší sa z toho, no. Čo sa týka toho tanečného partnera, tak ty si mohla sa nejako podieľať na jeho výbere? Absolútne nie. To je normálne random pridelené. To je úplne, že random presne pridelený. Oni to asi tak mali nejak ako keby dramaturgicky vymyslené, proste z tých všetkých tanečníkov, ktorých vybrali. Samozrejme závisí to aj od toho, že asi by som nemohla dostať dvojmetrového tanečníka. To som chcel presne spomenúť, že asi by to nevyzeralo a asi by to nebolo úplne ľahké tancovať s takou osobou, ktorá by bola o toľko no, vyššia. No vieš, presne tam ako keby to držanie tela je veľmi dôležité a tým, že ja teda nepatrím úplne medzi tie najvyššie osoby ani sveta. Druhé. Ani druhé a ani tretie dokonca, tak vlastne som dostala Mareka a myslím, že to je fajn. Ako vyzerá tvoj večer bezprostredne pod odtancovaním napríklad tohto tanca a každého ďalšieho? Čo sa týka presne po tomto tanci, tak myslím si, že mi adrenalín vyskočil asi tak na 75. poschodie mrakodrapu a potom som sa ho snažila tak pomaly ako keby znižovať a až sa... Ako Kristina Svarenská znižuje adrenalín? Dá si drink asi. Takže čo sa pije na Let's Dance? Vieš čo, je tam nejaké prosecco, je tam nejaké víno, sú tam nejaké gin toniky, tak rôzne. No a s kým si ty najradšej po Let's Dance vypiješ? Ja vieš čo... Kto ti z účinkujúcich najviac sadol? Takto, z účinkujúcich mi najviac sadol. Vieš čo, my sme taká akože zaujímavá partička, ja strašne si idem Atilu. Ale Attila väčšinou proste po tej afterke ide domov, keďže nie je z Bratislavy, tak on proste ide potom domov za rodinou. Aj s Adamom Bardym si sedíme, aj s Ferom Jokom, ale vlastne tak akože celkom drtím s Dominikou Cibulkovou, musím povedať. Teda respektíve tá posledná party bola taká celkom zábavná. Čo si delal na poslednej party, keďže som tam nebol? No, nebol si tam. Tvoja chyba. Nič, tancuje sa. Čo by sa robilo na Let's Dance? To ešte po Let's Dance máte stále chuť tancovať? Ježišmária, to ešte sa tak navýši, lebo vlastne zrazu nemusíš riešiť choreografiu a kroky a proste iba sa zapne hudba a ty ideš spontánne podľa toho, ako to cítiš. Ty si mi ešte predtým spomínala, že tancovať v Let's Dance je splnením takého malého sna, lebo to je taký pocit zadúčenia pre teba, že sa ti ozvali, že potancovať do Let's Dance. Prečo? No, lebo hovorím, keď som bola proste úplne decko, tak som to pozerala a to je v podstate asi jediná show, ktorú si viem predstaviť, teda respektive, ktorú som si vedela predstaviť, že by som do nej išla a je to vlastne o tom, že ty tancuješ, hej, a učíš sa, no nie, ale vieš, akože učíš sa veci, ktoré, alebo respektíve tanec, alebo celý ten koncept toho je, že sa naučíš niečo, čo vlastne nevieš a posúvaš nejaké svoje hranice a svoje limity a je to taká výzva. A je to, myslím si, že jedna z takých tých relácií alebo z tých show, ktoré ti majú a môžu niečo dať. Vieš, že to proste
obohatí telo, ducha, mysel a tak ďalej. To znie ako yoga trochu. Je to taká yoga v pohybe, akurát v takom intenzívnejšom. Takže power yoga. Je to také kardio napríklad, by som povedal, dosť výrazné. No a teda mimo toho, že to bolo také splnenie menšieho sna, ty si myslíš, že na základe čoho tam vyberajú tých ľudí? Alebo prečo ty si mala tú česť? Ja si myslím, že je to asi tak ako keby celkovo nejak potrebujú tam namiešať rôzne vekové, výzorové žensko-mužské kategórie a rôznych povolaní. Väčšinou teda myslím si, že dosť závaží to, že či si... Respektíve, dosť ma baví, keď sú to není iba proste herci a ľudia, ktorí sa pohybujú v tomto celom. Čiže akože myslím si, že športovci, myslím si, že aj v predchádzajúcich sériách bol kuchár a proste... No, ľudia, ktorí sú úplne že out of show business. Tak to ma baví napríklad. Ale potom samozrejme tam musia mať zastúpenie asi aj nejakí herci a herečky a teraz sa to stalo mne. Takže si myslíš, že to bola iba poradovník, kedy si sa ty až do tej 7. série nejakým spôsobom teda dostala? No tak do tej prvej som sa ešte nemala úplne prečo. Dostať som mala asi 15 rokov alebo koľko, tak to som asi úplne nebola zaujímavá pre televíziu Markíza. Na záver by som sa ešte k téme Let's Dance minimálne k tým peniazom nejakým spôsobom chcel dostať a to je, že koľko ty si takto odtancuješ za jeden večer? No ti nebudem rozprávať. Zhruba, ne? Milióny prepotených minút. Jaj. A veľa zodraných ponožiek a topánok a nôžičiek. No, nebudem ťa... Ty si strašne zvedavý. Nebudem ťa... Tak sme na rozhovore. Nebudem ťa to samozrejme týrať. Nechcem vedieť, koľko si mesačne odnášaš na účte. A preto sa dostaneme aj k iným témam, ktoré som na začiatku spomínal. A možno, že si na úvod takto rozoberme to, čo ste sa bavili aj s Adelou trochu inak, čo som mal teraz možnosť vidieť. A to ste otvorili tému feminizmu. A mňa to tam trošku iba trklo na začiatku, že ty si myslíš, že ešte v roku 2022 otázka na mieste, že prečo nemáš partnera, alebo prečo nemáš deti? Že či to je na mieste? No ja si myslím, že to na mieste nie je. Ale je to proste nejaká zaužívaný koncept proste asi toho, ako poďme sa smalltalkovať, alebo poďme sa baviť proste o týchto veciach. A ako mne sa nechce o tom baviť. Vieš, dostávaš ja sa o tom, také otázky často? Veľmi často, stále o tom, akože stále v podstate. A je to úplne jedno. Ja si myslím, že ľuďom ani nedôjde, že je to niečo, čo vlastne ich by ani nemalo zaujímať. Vieš, že... Ako ty reaguješ na takú otázku? Podľa toho, kedy ju dostanem a v akom rozpoložení ju dostanem a od koho ju dostanem, hej? Ako viem byť veľmi otvorená, viem sa o tom baviť na rovinu, že nie, nemám partnera, áno, mám partnera, nie, nemám deti, mám deti a tak ďalej. Ale zároveň potom sú médiá alebo sú proste rozhovory, kedy to vlastne totálne ignorujem. Že v podstate aj mne prídu otázky, čo sa týka proste, ja neviem, či mám partnera, alebo či prežívam aktuálne nejakú lásku. A ja to vlastne totálne katujem a vymažem a proste o tom nebudem sa baviť. Vieš, akože nemyslím si, že to je niečo, čo ma definuje. Vieš, ako v rámci, ja nie som verejný činiteľ, ja sa nepotrebujem proste spovedať z takýchto vecí. Ja by mala za mňa hovoriť moja práca. Pádom to je proste asi všetko, čo ti k tomu poviem. A prisudzuješ túto otázku vlastne iba tomu, že máš mladistvý look, by som povedal? Že vyzeráš mladá a veľakrát, keď človek zistí možno, že máš koľko rokov, koľko máš, či ja nemôžem hovoriť, lebo vek ženy sa neuvádza? Ja aj takže poviem, že mám 32, ešte chvíľku. Nie, ja si myslím, že ako keby táto otázka sa vlastne stále opakuje. Vieš, že či som mala 20, tak sa riešilo, že či s niekým som. Či som mala 25, tak sa riešilo, či s niekým som. Teraz sa k tomu pridala už tá svadba a deti, hej. Ale ako keby stále vlastne ľudia riešia, či s niekým si, alebo nie, s niekým nie si. A v podstate ďalšia vec je to, že je úplne jedno, s kým sa objavíš, tak automaticky je ti ako keby prisudzovaný, že je to proste tvoj partner, alebo partnerka, alebo to, ja už som povedala. Tak to už je pôsobenie v showbiznise, nie? No tak ja neviem, ale máš pocit, že keď akože sa niekde objavíš so žirafou, takže ťa budú proste prisudzovať. Nie, ale asi by si zbudil dosť veľký rozruch, keby som sa niekde objavil so žirafou. A nebolo by to super, ale... To netvrdím, že nie. No. Neviem, ešte mňa to tak akože dosť... Vlastne na jednej strane mi to je jedno a potom ma to aj otravuje trošku. Lebo fakt ma to akože nebaví sa furt to riešiť. A teda keď to neprisudzuješ svojmu mladistvému ruku, ale hovoríš, že sa ti to dialo aj keď si mala 20, tak dialo sa ti to, myslíš, na margo toho, že si bola častokrát označovaná ako taká tá sexbomba odvedla? To je strašne smiešné. Áno, to ma
Že keď som mala 20, som bola užovaná sexbomba od vedľa. Vždy, ja som to počul aj z tvojich úst, že vždy sa ti stala situácia, že na teba skôr pozerali ako na peknú, ako na dobrú herečku. Áno, tak ale to je... To, a tam sa dostaneme, ale to preto je... narážam na to, že sama si to povedala. No nie, lebo sama som povedala to, že sa ti vlastne častokrát stane, alebo stalo sa mi, že v podstate mi ani nebola ponúknutá rola, alebo respektíve ani ma nezavolali na casting, lebo mi bolo povedané, že som príliš pekná na tú rolu, vieš. Čiže to je také, to sa tak potom zamyslí, že... Na jednej strane, že kompliment... No taký na alibizmus. Tomu, taký vieš, alibizmus, to je alibizmus. Postaviť. Je to absolútny alibizmus, lebo akože... Ako si na to reagovala? Lebo mi to príde, že to je alibizmus, lebo máš povedať, že máš na to. Asi lepšie by som prijala to, keď mi povedal, vieš čo, nemyslím si, že si dobrá herečka a nemyslím si, že si proste, že na to máš. Ako keď ti niekto povie, že ty si proste príliš pekná na to, lebo v dnešných časoch, kedy ako keby, kostýmami, make-upom môžeš urobiť... To by si stala niekedy v dohľadnej dobe? No stalo sa to, hej. Takže stalo sa to. A nemyslím si, že akože možno ten človek nemyslí, že nie som dobrá herečka, alebo že sa to proste tak deje, len jednoducho asi typovo a im to tam nesedelo, vieš, no. Tak to sa tak deje. Vnímaš to ako ťažšiu východiskovú pozíciu pre teba? Vôbec nie. Nie, akože celá tá bublina okolo nejakého môjho vzhľadu mi proste už príde tak prefúknutá, že... Poďme ďalej. Často dostávaš otázku aj o hraní šteklivých scén, tak ako podľa mňa každá herečka, ktorá s týmto musela prejsť. Mňa zaujíma, nemáš pocit, že na Slovensku ale sú stále tie scény hrozne soft? Jasné. Porovnám s európskou napríklad kinematografiou. Jasné, úplne soft. A preto mi vlastne príde úplne bizar, že to vlastne niekto rieši. Vieš, že ako kto... Čo, niekto nevidel ženské prsia nikdy v živote, alebo vieš, že tu sa proste stále hráme na nejaké, čo sa akože odhalíš a už je z toho halo a teraz sa ako keby idú plniť titulky proste bulvárnych médií o tom. Je to proste stále smiešné, lebo je to naozaj... Rozumiem tomu, keď ľudia vidia na tom HBO napríklad Euforiu. No veď jasné, veď to je... Čo sa tam deje, že si stále akože myslia, že u nás sú šteklivé scény? Neviem, no tak neviem, či to je tým, že sú tu stále nejaké skostné celé štruktúry, ktoré to tu proste takto akože sa snažia ladiť týmto smerom, že je to niečo šokujúce a poburujúce. Ale to, jak si povedal, mne to príde, že vlastne sa tu nič nedeje na to, aby sa okolo toho robilo také halo. A ďalšia vec je, že keď proste točíš a robíš film alebo seriál a snažíš sa zobraziť nejakú akože realitu v tých proste najzákladnejších smeroch, no tak ja neviem, ako keby ľudia doma majú sex proste oblečený, akože áno, asi určite niekedy hej, ale vlastne ako keby, chápeš. Je to... A dostala si sa už niekedy do situácie, že si mala zahrať scénu, na ktorú si fakt povedal, že toto nie? Neviem, počkaj, si musím rozpamätať. No ja by som napríklad, keby mi ponúkli hrať policajta, ja by som nešiel. Mhm. Osobne. Máš... To je jedno. Jasné, chápem. Vieš čo, takto som sa nad tým úplne ešte asi nezamýšľala, lebo stále to presne tak, ako keby vnímam, že to je to moje povolanie, že asi zahrať. Čiže ešte si neodmietal asi niečo zahrať? Len preto, že by sa mi nepačilo tá nejaká... takéto povolanie, hej, alebo niečo takéto. Proste. Celkovo? Mm. Nekomfortná akože, situácia? Neviem, rozmýšľam. Akože možno som odmietla, už som určite odmietla nejaké veci, ale asi preto, že to nebolo pre mňa úplne zaujímavé, nie preto, že by to bolo absolútne akože nekomfortné. A existujú nejaké takéto tabu scény podľa teba pre hercov? Čo povieš vyslovene, že toto sa nehrá? Vieš čo, tak ako, pozri sa, ak by to mali ísť úplne očisté porno, tak asi tam ako keby sa nebudem, vieš, hrabať. Ale napríklad ja som sa dozvedela, absolútne akože som bola šokovaná, neviem, či si to zachytil, alebo teda, ak si už spomenul tú Euforiu, tým, že vlastne tam cenzúra je, že nič, že vlastne absolútne je to tam všetko full on, tak ja som sa dozvedela, že oni používajú vlastne akože umelé penisy a tieto záležitosti. Že to vlastne tak, že tí herci, že si mohli normálne vybrať prostetické, akože tie náhrady. Wow, to som nevedel. To som si proste prečítala asi pred 3 dňami a úplne som bola z toho unesená. Dúfam, že asi niekedy dostanem do situácie, že si budem môcť vybrať vlastné pohlavie a penis za všetko. Vieš, ale že vlastne tam ja som celý čas nad tým rozmýšľala, že to tam akože fakt takto proste sú a v tej Amerike ešte, jak oni vlastne majú... Ja som si myslel, že to je naozaj také bezprostredné, že to je real. No, tak som sa dozvedela, dočítala, že to oni ak si môžu vybrať takto umelé náhrady. To je super, nie?
Je to minimálne zaujímavé a my sa teraz preniesieme do slovenskej euforie alebo do dnes už kultového filmu Love, ktorý má podľa mňa za to už aj nie je aktuálna tvorba pre Boha inak. To už je cez 10 rokov za rami. No, to je už film pre pamätníkov. Pripomeňme si to minimálne trailerom. Ja som asi prvýkrát zamilovaná. To ti prajem. Byť prvýkrát zamilovaná? Víča cinka volá? Toto. Kam pôjdete vy dve rodičky do kinečka za romantikou? 15 sekundovom trailere, ale hneď to tam máš, proste, vulgarizmy, rau, ulica, tak to má byť. Jasné. Film Love má na československej filmovej databáze 64%, je to veľa alebo málo? 64%? To je strašne veľa. No vážne, akože v rámci československej, v rámci slovenskej tvorby, to ja myslím si, že je, to sme dobre vysoko. Zvykneš si pozerať takto pred vzhliadnutím nejakého filmu, či už československého alebo aj zahraničného kritiky? Vieš čo, ja som človek, ktorý úplne sa snaží vyhýbať sa kritikám a komentom a obdobným záležitostiam. Keď sa bavíme teraz čisto o hodnotení filmu. O hodnotení filmu. Zaujíma ťa predtým, ako si napríklad pôjdeš pozrieť teraz nového Batmana, to ako nový Batman je hodnotený? Robím to. Hej. Robím to. Čiže jasné. Má to pre teba istú váhu? Má to určite, ale pozerám akože aj túto československú filmovú databázu a pozerám aj IMDb a ako keby, že to vie byť pre mňa také relevantnejšie. Možno ako tá čo sa, ale vlastne nie, je to tak akože asi na pol na pol, je to v pohode. Pri Love si nevedela, že máš 64%, alebo si aspoň dobre zahrala. Nie, a fakt. Pri iných svojich filmoch si pozerala niekedy hodnotenia? Viem, že sestričky majú strašný low. Že tie sú dosť akože dole, ale neviem, inak nie, nesledujem to. Ja by som sa ale dostal ešte k týmto Lovom, pretože to je pre mňa veľmi zásadná téma, nakoľko ja už na dvojku čakám s napätým dýchom nejaký ten piatok. A zaujímavé ma teda, počul som skloňované aj natáčanie v Tajsku. Ako to vyzerá všeobecne s natáčaním Lovou 2? Tak sme stále v procese pred príprav a všetci pevne dúfame, že sa to o chvíľu spustí celé. Ako sú tam proste plánované tie termíny nejako, ale ja som povedala, že keď nebudem stať už na tom sete a nebudem proste vidieť, že sa to deje, tak ešte nebudem úplne tomu, nie že veriť, lebo ja tomu verím, len ako keby. Je to náročné proste s tým natáčaním, že sa to stále posúva, aj ten COVID tomu. Čo by tomu zrovna film Love takýto náročný? No, presne kvôli tomu, že v podstate to natáčanie sa deje proste mimo Slovenska, je to plánované do toho Tajska a veľakrát sa to posúvalo aj kvôli COVIDu, oni mali veľmi ako keby boli zatvorení v podstate a no nič, no potom vieš, na to navezujú záväzky hercov a teraz ako keby jedno, druhé, tretie, piate, siedme, deviate. Ale teda plán točiť v Tajsku stále platí. Áno. Plán točiť v Tajsku, plán točiť a plán ako keby zrealizovať film Love 2 je stále veľmi, veľmi aktuálny. Ty si s niekým zo svojich kolegov stále v kontakte z tohto filmu? Ja som v kontakte s Mišom. A nie v nejakom ako keby intenzívnom, ale sme kamoši, stretávame sa a vlastne sme úplne funkčná partička. A ťa obsadil do nejakého svojho klipu? Neobsadil. Neobsadil, no. Asi vie prečo. Možno nie ste až taký kamoši. A to nevadí, to ja nemeriam kamarátstvo týmito vecami. A som v kontakte s Jakubom Kronerom, čo je vlastne režisér filmu. No. No dobre, my prejdeme pomaly, ale isto na voľnú tému a začala by som seba, aby si označila ako extrovertku alebo ako introvertku? Ako extrovertnú introvertku. Veľké klišé, zvykneš sama cestovať, som sa dozvedel. Áno. A to by som ja skôr prisúdil extrovertnému človeku, lebo to sa potom viaže s naväzovaním nových kamarátov, nových kontaktov, keď si nejde sama, nie? Presne, je to tak, je to super. Ale viem byť napríklad aj ako keby úplne že sama. Že proste strávim ten čas totálne sama na tom svojom, počas toho svojho pobytu niekde. No a dnes už ani nemusíš byť úplne sama, lebo posledných pár mesiacov dokonca máš aj Instagramový profil. Áno, už som s vami všetkými. A napríklad v tom trochu inak si ešte nemala, čo som pozeral. Áno, to bolo ešte v minulom roku. Vidíš to, v 2022 prinieslo zásadné zmeny v mojom živote. A predtým si mala aspoň taký ten stalkerský profil? Jasné. Ja som mala stalkerský profil už od roku 2012, wow. Ale ani som netušila, čo to ten Instagram je a podľa mňa posledný rok som začala stalkovať.
stalkovať v tichosti. To je super, že si to tu teraz takto všetko. Áno, a čo sa vlastne zlomilo, že si ten Instagram nakoniec teraz spojaznila s tým príchodom toho Let's Dance? Vieš čo, niekde vzadu v hlave mi to tam ako sa už nahlodávalo celé, že veď by som to vyskúšala, veď uvidíme, že čo a ako a zaujímal ma tento virtuálny svet a v podstate som si tak vnútorne povedala, že to spravím s tým lovečkom, že keď odpálime Love 2, tak si odpálim, tak to bomby hneď. Odpálim Instagram, ale prišlo Let's Dance a vlastne som si povedala, že fakt ako kedy, keď nie teraz, že už by som asi bola naozaj, že to by som ten vlak zmeškala veľce smutne. No ale ty si možno, že iba nemala čas na to si zakladať nejaký Instagram, nakoľko z môjho pohľadu si síce moc na slovenských televíznych obrazovkách nebola, avšak viem, že si dosť pôsobila v Prahe, v Čechách. Si ten typ človeka, ktorý keď je do Čech, hovorí česky? Jo, mluvím, hodne mluvím. Jo, jo. Prečo? Vieš čo? Nie, hovorím slovensky, lebo oni to majú radi. Česi majú radi, keď Slovenky rozprávajú slovensky. Ale keď som nakrúcala film v češtine, tak som sa snažila hovoriť česky, aby som vlastne bola aspoň ako tak na tej českej vlne, ale stalo sa mi napríklad, že som nehovorila ani slovensky, ani česky. Že som hovorila slovensky s českým prízvukom a česky so slovenským prízvukom a to už bol teda akože dosť prúser. Že, no, ani ryba, ani rak. Ani ryba, ani rak, no bolo to také nemastné, neslané celé. V Čechách si vybudovala nové kamarátstvo s známou legendou československého herectva s Evou Holubovou. Čím na teba ona urobila taký dojem? Eva je úplne proste taká autentická, perfektná, ale vlastne obyčajná žena. Na to, aká je to herecká legenda a čo má za sebou a jak proste je legenda, je to proste pre mňa, to je legenda, tak je to taká proste úplne normálna žena, ktorá sme sa zoznamovali. My sme spolu totiž točili už jeden film, ale tam sme spolu toľko neboli. A v poslednom filme mi hrala babičku a proste sme sa stretli a som jej povedala: "Dobrý deň, tak ja som Kristýna." "Tykej mi, deď, ja ti taky tykám." A už sme si vlastne začali tykať a potom prvý natáčací deň sme prišli na to, že máme strašne veľa vecí spoločných, takých tých životných osudoch nejakých. A sme sa mečli a proste už sme boli. Odvtedy už proste ona bola stále so mnou, chcela byť so mnou a sme stále v kontakte. Včera mi písala, že aké bolo moje hodnotenie, poslala som jej videjko Let's Dance-ové, lebo strašne to prežíva. No a rieši, že čo Táňa Drexler, ako či je na mňa dobrá a tak ďalej. Wow. No. Skvelé. Na úplný záver, už iba rýchle otázky. A to je, že cestovala by si radšej vlakom alebo autobusom? Vlakom. Žila by si radšej do konca života v meste alebo na dedine? Pri mori. Dobre. Michal Nemtuda alebo Jakub Gogal? What? Koho máš radšej, Michal Nemtuda alebo Jakuba Gogala? A počkaj, akože radšej, ako radšej, som zmetená z tejto otázky. Jednoduchá, treba si vybrať. Keď tu sedel Separ, pýtal som sa ho, Dame alebo Smart? Jakub Kroner. Marihuana alebo alkohol? Alkohol. Tanec alebo hranie? Fú, hranie. Divadlo alebo kamera? Kamera. Urobiť Love 2 alebo ísť do Let's Dance 2? To sú čo za otázky? Aha. Rýchle, na záver. Love 2. Big Body Bands. Ďakujem, Kristýna. Díky.